Ahojte všetci, dneska fotíme portrét. Tuto prišla so mnou moja kamarátka Janka. Ahojte. A na to fotím s ňou pár fotografií pri západe slnka. Takže dneska sme sa veľmi nasmiali. Bola to sranda veľká. Nešli nám veci tak, ako sme si predstavovali, nárehotali sme sa neuveriteľným spôsobom, takže vie to byť aj parádna zábava. Takto si pofotiť trošku, keď ide s niekým známym. Dneska na tom portrétovom fotení to bolo zábavné. Janka, kamarátka moja, už išla do práce, tak som tu už ostal chvíľku sám. Bolo to sranda, no. My sa nasmiali preto, lebo nám nešli veci, jak som teda už spomínal, tak ako sme chceli. Ale teda nevzdali sme sa. Ale išli sme to naozaj také skúšobné fotenie urobiť, pretože ona ma požiadala o nejaké svoje špeciálne fotografie. Takže najprv sme chceli vidieť, ako sa aj vie hýbať ona, pretože nie je profesionálna modelka. A musíme jej teda pomáhať nejakým spôsobom sa uvoľniť. Ukazujem jej fotografie, ktoré pomôžu zaujať nejaké pózy a tým spôsobom vlastne sa odváži a nemá problém potom sa uvoľniť a hýbať sa, takže treba sa aj nasmiať a to sa nám veľmi podarilo. Do budúcna ešte by som urobil tú vec, že trošku asi si vlasy tie ženy je dobré, keď si trošku spravia aj sami doma, nemusí ísť rovno kadeničke. Takže je to fajn, je to veľká pomôcka, pretože keď sú tie vlasy také nadýchané na určité typy záberov, je to veľmi vhodné a fajn. Takže poprosil som ju, že teda, ona sama navrhla, že teda na budúce sa lepšie pripraví, lebo chce absolvovať ešte jednu srandu takúto so mnou, takže som samozrejme súhlasil. Podelím sa aj o to druhé fotenie potom. Portrétová fotografia za nami. Rád by som vám ukázal teraz výsledky, tak vám prajem príjemný čas. Tak všetko mám zbalené po portrétovom fotografovaní, takže idem sa pripraviť na svoje ďalšie fotenie, ktoré bude vlastne len o prírode alebo o veciach, ktoré tu v okolí sú. Využijem ešte trochu času, čo zostáva do západu slniečka. Trochu sa tu pohrám s fotoaparátom a so slniečkom, ktoré ešte zostáva dneska. Tak fotoaparát mám už na statíve. Našiel som takú pekne poskladanú slamu, ktorú som použil vlastne aj na tú portrétovú fotografiu. A teraz si idem odfotiť také svoje obľúbené veci, nejaké minimalistické fotky, nejaká architektúra, keď býva, aj teda prírodná architektúra, aj teda človekom vytvorená architektúra. Niekedy, keď nájdem niečo pekné, tak si to odfotím a podelím sa s vami potom o nejaké zábery. Je to tu veľmi pekné. Krásna príroda, krásne slnko, pokoj, len vtáci čvirikajú. Je to veľmi príjemné, keď si urobíte na seba takýto čas a strávite ho takto. A teraz ideme na to. Tak všetko mám pripravené. Idem fotiť nepretržitú expozičnú radu, ktorú som nastavil na 5 snímkov, čiže v rôznych svetlách to budem fotiť presvetlené, málo osvetlené a tak ďalej.
Stlačíme. Máme spravený jeden záber s 5 snímkami. Teraz fotím vertikálne, čiže na portrét otočený fotoaparát. Mám to pripravené. A môžeme sa spustiť. Dobre, hotovo. A teraz si poďme pozrieť finálne fotografie. Na záver by som sa vám chcel veľmi poďakovať za vašu pozornosť. Pokiaľ sa vám video páčilo, budem vďačný za like, za odber ešte viac a pevne verím, že sa vidíme na budúce. Majte sa krásne.